Zdravím. Dobrý deň, vítam vás. Som tu prvý raz, tak veľmi nemám s tým skúsenosti ani čo, ako kam mám ísť, tak ak mi viete poradiť koľko minút a tak to nechám na vás. Tak na to, že ste teraz začal s opalovaním, tak určite odporúčam 10 minút. Viac nie. 10 minút? No neviem, ale by som chcel byť hneď do zajtra. Nedá sa to tak nejak rýchlejšie? No, viacej by sme nemali dávať, lebo sa môžete spáliť. Malo by to mať taký postup, že si postupne budete tie minútky pridávať. Dobre, nechám to na vás. Ako poviete, môžeme ísť na to kľudne. Takže tu si zapnete štátko, tam už budete mať nastavený počet minút, dobre? A keď bude teplo, tu si nastavujete ventiláciu vrtuľkou a pluskom. Keď sa to skončí, solárku sa vypne, vychádzate von. Dobre, vieš, ja som v podstate pochopil, tak by ste mohli ísť preč, tak ja už by som išiel domov také tak. Joj, ty dík! Čo sa tváriš, more? Máme, ešte jednu dávku. No, ja tu na budúce radšej nebudem, bude tu môj brat. A toho jebe, more! Nezavolám vám už radšej taxík? Hej, nechaj, ja ťa dávku tu mám, jo.